pozdravujem všetkých sluchačov našeho internetového rádia Rusin FM a tak samo i všetkých vás, ktorí nás tepr pozeráte na YouTube kanáli Sme Rusini i vítam vás kolo slúchania ďalšieho vydania relácií na kus histórii, jaká vznikla v spolupráci okruhlového stola Rusiniu Slovenska, jeho historičnej komisii a našeho internetového rádia Rusin FM. Holosíme sa vám z prekrásnych prostorov Múzea Peršej svetovej vojny na obecnom úrade v Nižní Polianky v okresi Bardejov. A to už aj prozražať to, že to bude témou našej dnešnej relácii na kus histórii, a to práve Perša svetová vojna a Rusini. A sme bardzo radi, že pozvania do našej relácii prijali skutočné odborníci na túto problematiku, a to pán doktor Radoslav Turík a pán magister Martin Drobňák z Klubu vojenskej histórii Beskyd z Humenoho. Vítajte u nás, pani. Ďakujem. Dobrý deň. Tak, jak jem už poviem na začiatok, téma dnešnej relácie je Rusini a Perša svetová vojna. Keby sme si na počiatok povili, jaké môže tak najväčšie vojenské operácie alebo bitky prochodili tu na tí zemli, kde žijú Rusini, čiže severovýchodne Slovensko, poprípadí Hálič, Podkarpatská Rus. Boje prvej svetovej vojny zasiahli územie severovýchodného Slovenska už v prvých mesiacoch po vypuknutí prvej svetovej vojny. 28. júna 1914 v Sarajeve zavraždili následníka trónu Františka Ferdinanda d'Este. A to vlastne bola rozbuška, ktorá spustila sériu udalostí, ktoré vychádzali z jednotlivých dohôd spojeneckých medzi jednotlivými štátmi Európy. A v podstate v priebehu mesiaca sa celá Európa ocitla vo veľkom vojnovom konflikte. Predpokladali to v podstate velenia všetkých tých súčasnených armád, že tá vojna bude krátka. Že to vojenské ťaženie skončí najneskôr do zimy 1914 a Vianoce už budú vojaci tráviť doma. Nestalo sa tak. V najbližších týždňoch vojaci prúdili na frontové línie, začali sa prvé bojové operácie. V tomto našom priestore to bola teda oblasť najmä Haliča v dnešnom Poľsku. Čiže obyvateľstvo, ktoré žilo na severovýchodnom Slovensku, vlastne v lete 1914 prvýkrát prišlo do styku s vojnou, keď tu prišli povolávacie rozkazy pre mužov, ktorí mali odísť na front. No a zároveň už po niekoľkých dňoch až týždňoch mohli vidieť, ako množstvo vojakov putuje týmto územím. Treba si uvedomiť, že údolím Laborca išla významná železničná trať do pevnosti Přemyšl, ale aj ostatné údolia na severovýchodnom Slovensku, viedli nimi cestné komunikácie, ktoré boli využívané na to, aby to vojsko sa dostalo na boisko v Haliči. Čiže to bol taký prvý dotyk severovýchodného Slovenska s vojnou. V jeseni 1914 sa udalosti prvej svetovej vojny priblížili bližšie k hraniciam. Bojová činnosť sa dostala už aj na územie súčasného severovýchodného Slovenska. No a v novembri 1914 prvé jednotky ruskej armády prekročili karpatské priesmyky a jednotlivými údoliami riek vlastne postupovali do vnútrozemia Rakúsko-Uhorska vtedajšieho. Treba si uvedomiť, že pre Rakúsko-Uhorsko to bol pomerne šok. Rakúsko-Uhorské velenie nepredpokladalo, že dojde k takémuto útoku cez Karpaty. Mali šťastie v nešťastí v tom, že ani ruská armáda v tom období ešte neplánovala nejaké výraznejšie ofenzívne útoky v smere za hrebeň Karpát, ale situácia sa vyvinula tak, že naozaj na prelome novembra a decembra 1914 sa v priestore od Sniny až po Bardejov, respektíve aj v Užhockom priesmyku na dnešnej oblasti Ukrajiny, udiala séria významných bitiek, ktoré možno množstvom tých nasadených vojakov neboli až tak masívne, ale boli veľmi dôležité z toho, aby sa podarilo zastaviť postup ruskej armády do vnútrozemia vtedajšieho Rakúsko-Uhorska, respektíve Uhorska. Panika nastala nielen v armáde ako takej, ale aj vládne kruhy v tom období, ale aj bežné obyvateľstvo bolo pomerne šokované z toho, že vojna je zrazu tak blízko, že sa ich aj reálne dotýka. No, tento nápor sa podarilo Rakúsko-Uhorskej armáde nakoniec zastaviť a na prelome rokov 1914 a 1915 boli ruské vojska vytlačené v podstate na hranice súčasnej Slovensko-Poľskej republiky a pokračovali potom ďalej karpatským oblúkom v smere na Ukrajinu. Oveľa významnejšia bojová činnosť sa potom udiala v roku 1915.
Що sa týka може nejakої organizačної štruktúry, tak jak jednotky tu bojovali v tým prostori i jak byli може tak ich najvyznačnejšie velitele? No, treba povedať, že obe armády, ktoré tu bojovali, to znamená ako rakúsko-uhorská, tak ruská armáda, boli mnohonárodnostné, čiže bojovali tu vojaci z rôznych krajín Európy a sveta. Je to veľmi individuálne, ale v zásade môžeme povedať, že v rámci rakúsko-uhorskej armády sa týchto bojov vo veľkom množstve zúčastnili vojaci z územia Rakúska, Maďarska samozrejme, Českej republiky, ale aj napríklad Poľska, Ukrajiny, Slovinska, čiastočne dokonca Talianska, keďže časť území vlastne, alebo časť tých vojakov rakúsko-uhorskej armády pochádzala zo zmiešaných území na súčasnom slovinsko-talianskom pohraničí. Ale boli to aj vojaci z ďalších krajín, napríklad Bosny a Hercegoviny. V rámci armády ruskej to bolo taktiež zmiešané, to znamená, tam sme mohli nájsť vojakov z Ruska, ale aj napríklad z Ukrajiny. Boli tu vojaci z pobaltských krajín, čiastočne z území Fínska, ale aj rôzne zakaukazské národy, to znamená mnoho jednotiek jazdeckých, ktoré brali vlastne vojakov práve z týchto zakaukazských krajín alebo oblastí. Takže tam to bolo taktiež pestré a nedá sa povedať, že v ruskej armáde bojovali len Rusi, tak ako sa nedá povedať, že v rakúsko-uhorskej armáde, ako sa to často v literatúre uvádza, že bojovali len Rakúšania, čiže to tak nie je. Tie armády boli mnohonárodnostné. Tu by som chcel doplniť, keďže ste sa pýtali aj na významných veliteľov a nejakú tú štruktúru, takže v podstate značnú časť tých karpatských bojov bránila územie Karpat alebo vtedajšieho Uhorska, 3. rakúsko-uhorská armáda pod vedením rakúsko-uhorského generála Borojeviča. A potom v tej druhej časti bojov v roku 1915 bol celý ten priestor rozdelený medzi spomínanú 3. armádu Borojevičovú a 2. armádu generála Bem Ermoliho. To boli dve také veľké zoskupenia rakúsko-uhorské, ktoré Karpaty bránili. Proti ním stala od začiatku bojov 8. ruská armáda generála Brusilova, ku ktorej sa čiastočne pripájala 3. ruská armáda generála Dmitrieva. Asi to sú také najväčšie zoskupenia vojsk, ktoré tu bojovali. No a nesmieme zabúdať, samozrejme v roku 1915 sa do bojov na našom území zapája aj nemecká cisárska armáda v zastúpení jedného zboru, ktorý bol detašovaný do oblasti Laborca, do údolia Laborca, tzv. Beskiden Korps. Boli to v podstate 3 divízie nemeckej armády, ktoré pomáhali zastaviť kritickú situáciu v závere tých karpatských bojov počas tzv. Veľkonočnej bitky, kedy reálne hrozil ruský prielom do údolia Láborca, takže tento nemecký Beskiden Korps v podstate nastúpil ako taká záplata do diery medzi tými dvomi armádami, niekde v priestore medzi Výravou a Svetlicami v tejto oblasti, medzi týmito dedinami v okrese medzi Láborce tie nemecké divízie vlastne zaplátali dieru vo frontovej línii, ktorá sa vytvorila pod mohutným ruským tlakom v apríli 1915. Práve ste mi nahrali na ďalší obraz, tu sa chodím prosiť, jak ste spomínali, pán Drobňák, že Rusi postupili až tu na tú líniu, hej, Humene, Bardejov, takže čo bolo príčinou, že čom to vlastne neutrimali toto pozície, a to bol práve nástup tej nemeckej armády, hej, do toho prostoru. No, ja som v predchádzajúcej časti rozprával skôr o bojoch v roku 1914. Vtedy naozaj obsadili ruská armáda, teda najprv Sninu, potom Humenné. Tam sa vlastne rakúsko-uhorskej armáde podarilo tie vojska ruskej armády vytlačiť. Tu sa bavíme o dňoch, hej, 25. 26. novembra boli tie mesta obsadené a v podstate už 27. 28. hej, ruské vojska ustupovali. Išlo o to, že v tom roku 1914 nebolo cieľom ruskej armády hĺbšie postúpiť do vnútrozemia rakúsko-uhorskej monarchie. V podstate v rozkazoch, ktoré vydával veliteľ 8. armády generál Brusilov, on definoval svojim jednotkám ich činnosť tak, že majú aktívne obsadiť karpatské priesmyky a zabezpečiť činnosť ruskej armády, ktorá operovala na území Poľska, to znamená zabezpečiť jej ľavé krídlo. Velitelia si to vysvetlili troška po svojom a v podstate viaže sa k tomu aj taký konflikt, ktorý potom sa preniesol ďaleko aj do ruskej občianskej vojny.
Generál Kornilov veľmi aktívne 48. divíziou obsadil Humenné, nemal však dostatočné zálohy, tí velitelia medzi sebou mali vzájomné animozity, nekooperovali tak, ako by mali. Jazdectvo, ktoré malo vykonávať prieskum, ho nevykonávalo, pretože tie jazdecké jednotky aj z dôvodu možno ctižiadostí veliteľov čakali, že môže dojsť k lepšiemu postupu do monarchie. No to všetko spôsobilo, že tej rakúsko-uhorskej armáde sa v tom novembri 14 podarilo Humenné ubrániť a následne mohla vlastne zálohy od Humenného presunúť pod Bardejov, kde bol smerovaný ďalší tlak ruskej armády a zastaviť postup začiatkom decembra aj tu. A tá línia sa potom v prelome vlastne rokov 14-15 zastavila na súčasných slovensko-poľských hraniciach. Ten konflikt generálov Brusilova ako veliteľa armády, Denikina ako veliteľa zboru a Kornilova ako veliteľa divízie prerastol, dokonca Brusilov požadoval vojenský súd pre Kornilova. Všetko sa to riešilo vzájomnou komunikáciou a vlastne medzi týmito ľuďmi vznikla taká animozita, že potom aj v čase občianskej vojny títo generáli stáli na opačných stranách. Generál Brusilov sa pridal k červeným a generál Kornilov a generál Denikin boli významné osobnosti vlastne bielogvardejského hnutia. Tu určite treba dodať práve to, že to je veľmi zaujímavé, že práve v priestore okresu medzi Laborce a Humenné, dajme tomu, sa stretli v krátkom čase tri obrovské osobnosti ruskej armády, z ktorých každá sa na istý čas stala hlavným veliteľom ruskej armády. Či to bol generál Kornilov, generál Brusilov alebo generál Denikin. V tom období bol generál Denikin veliteľom brigády, generál Kornilov veliteľom divízie a najvyššie postavený bol generál Brusilov, ktorý velil celej 8. armáde. Ale všetci traja sa v priebehu prvej svetovej vojny vystriedali na poste najvyššieho veliteľa ruskej armády. Takže toto je naozaj veľmi zaujímavý moment. No a tu by som chcel ešte podotknúť, že boje, ktoré sa odohrávali tu, mali aj širší dopad na, povedal by som, oveľa väčšie okolie, pretože práve tie problémy medzi ruskými veliteľmi a to ich pôsobenie tu v Karpatoch, ako tie svojvoľné výpady za hranice spôsobili, že 8. armáda bola veľmi rozťahnutá a nedokázala podporiť ruské jednotky, ktoré tiahli na Krakov a tie boli v decembri 14 porazené v obrovskej bitke pri Limanovej, čo spôsobilo záchranu Krakova a zatlačenie Rusov oveľa viacej na západ napríklad. No a môžeme teraz sa vlastne vrátiť k tomu roku 1915, na ktorý ste sa pýtali, pretože vlastne najintenzívnejšia bojová činnosť začala až koncom januára, respektíve začiatkom februára 1915. V tom čase ruská armáda mala obsadenú alebo obkľúčenú pevnosť Přemyšl, kde sa bránila rakúsko-uhorská posádka. Tá pevnosť Přemyšl bola dôležitá znova z pohľadu obrany na dnešnom poľskom území. Oni ju volali aj kľúč od Karpat, to znamená, bola to dôležitá križovatka, kto držal tú pevnosť, držal aj prístupové cesty do Karpat a ďalej do vnútrozemia. Táto pevnosť bola dlhé obdobie obkľúčená ruskou armádou, viazala pomerne veľké sily. No a rakúsko-uhorské velenie sa rozhodlo, že v januári 1915 sa pokusí o prielom. Ten prielom mal vlastne východiskové pozície práve v oblasti dnešných Medzilaboriec, Čertižného, Habúria, týchto dedín. A cieľom bolo vlastne sa prebojovať k tej pevnosti Přemyšl a oslobodiť ju z ruského obkľúčenia. No, skončilo to nie veľmi slávne, pretože veľmi ľahko sa takéto ofenzívne operácie plánujú kdesi v pohodlí štábu a oveľa ťažšie sa vykonávajú v priestore karpatských kopcov. Výsledok bol taký, že tá ofenzíva začala 27. januára 1915, ale už po niekoľkých dňoch sa ten ofenzívny potenciál rakúsko-uhorskej armády vyčerpal a naopak ruská armáda mala pripravenú svoju ofenzívnu operáciu, ktorej cieľom, už na rozdiel od roku 1914, bol hĺbší prielom do rakúsko-uhorskej obrany aj v priestore vlastne dnešného Uhorska, respektíve dnešného severovýchodného Slovenska. Tá bojová činnosť, v podstate ruskej armáde sa podarilo systematicky tlačiť rakúsko-uhorskú armádu ďalej a ďalej do vnútrozemia. Naozaj tieto zimné boje boli veľmi náročné nielen z pohľadu vedenia bojovej činnosti, ale aj z pohľadu bežného života tých vojakov. My v dobových spomienkach máme obrovské množstvo rôznych spomienok, dobových článkov, informácií o tom, vlastne aký problém pre tú armádu, a to nielen Rakúsko-Uhorsko, ale aj Rusku, bolo vôbec dostať bojujúcich vojakov priamo do priestoru, kde sa bojovalo, zásobovať týchto vojakov. Existujú nádherné spomienky potom v
vtedy ešte podôstojníka, ale neskôr sa z neho zdal generál Československej armády Marvana, ktorý tu prišiel vo februári 1915, vlastne vlakom došiel do Medzilaboriec, a tí vojaci sa nemali, jeho jednotky sa nemali ani kde vyspať. Že oni vyvagonovali v noci o nejakej 2. hodine a do rána museli čakať, kým dostanú nejaký rozkaz, kam majú ďalej postupovať. A on v priebehu niekoľkých dní, napríklad on bojoval v priestore Habury, v priebehu asi 48 hodín prišlo polovicu svojej jednotky, svojho maršbataliónu, čiže to boli obrovské straty. No a táto bojová činnosť prebiehala až do druhej polovice februára 1915, kedy sa teda nakoniec podarilo ten ruský nápor zastaviť, ale bola to len taká medzipauza, pretože znova tam sa aj Rakúsko-Uhorská armáda pokúsila o nejakú protiofenzívu, tá nebola úspešná, ale v marci 1915, 22. marca 1915 padla pevnosť Přemyšl, čo spôsobilo, že ruská armáda mohla presunúť takmer veľkú časť 11. armády do priestoru Karpat. Tá 11. armáda predtým zabezpečovala obkľúčenie pevnosti Přemyšl, následne tá sila mohla byť presunutá do Karpat. No a tieto boje, ten útok, posilnený útok ruskej armády z prelomu marca 1915 a apríla 1915 vošli do histórie ako veľkonočná bitka v Karpatoch. No a nebyť toho, že do údolia Laborca na jeho ľavý a pravý breh boli poslané jednotky nemeckého spojenca, tak pravdepodobne by tá ofenzíva alebo ten útok bol aj úspešný a to prelomenie Rakúsko-Uhorskej armády by sa podarilo uskutočniť. Nemecko tu vyslalo zbor o sile 3 divízií, to bolo niekoľko tisíc vojakov, ktorí teda prišli do údolia Laborca a ten nápor zastavili. Ruská armáda sa vyčerpala a potom v priebehu apríla už sa odohrávali len nejaké lokálne útoky, ale už bolo jasné, že ten postup ďalej nebude úspešný. Ten príchod nemeckej armády na naše územie, on mal svoju logiku. To vyplývalo aj z dohôd spojencov spred ešte začiatku vojny samozrejme, kde podľa nemeckého plánu na vyhratie vojny, tzv. Schlieffenovho plánu, nemecká armáda mala vyradiť francúzskeho protivníka, zatiaľ čo Rakúsko-Uhorská armáda bude aktívne brániť ten východný priestor s 1/10 nemeckej armády. Ale všetko sa to na západnom fronte skomplikovalo tak, že Nemci sa nevrátili na východ po 7 týždňoch, ako sľúbili, ale až po 7 mesiacoch, kedy už definitívne usúdili, že na západnom fronte k žiadnemu rýchlemu prielomu nedôjde a že ten rakúsko-uhorský spojenec môže byť na východnom fronte porazený ruskou presilou. Takže boli nútení presunúť svoje sily na východ. Potom tých posíl bolo viacej a v máji 1915 pri nedalekom poľskom meste Gorlice urobili úspešný prielom, úspešnú ofenzívu, ktorá potom zahnala ruské jednotky ďaleko na východ. A práve v dôsledku porážky ruskej armády pri Gorliciach dochádza k ukončeniu bojov na našom území, pretože ruské jednotky museli z oblúku Karpat ustúpiť, aby neostali obkľúčené v horách, o ktoré doslova pol roka krvavo takto bojovali, takže museli veľmi rýchle ustúpiť, aby tu neostali odrezaní. A tým sa obdobie aktívnych bojov v prvej svetovej vojne na našom území končí. Poďme Typrkus od tých samotných bojov. Čo sa týkať postupu tej ruskej armády, išli через Halič, Lemkojnu, Poľsku a potom tu na severovýchodním Slovensku. V podstate prechodili через землю, kde žili Rusiny. Medzi Rusmi, Rusinami jazyková podobnosť bola rovnaká víra. Jak sa túto žitele, civilisti v podstate správali ku vojakom ruským? No, to je veľmi zložitá otázka, ktorá by si ešte zaslúžila o mnoho väčšie bádanie. My žiaľ sme odkazaní na prácu skôr s písomnými prameňami. Žiaľ, po prvej svetovej vojne sa zanedbal výskum napríklad spomienok účastníkov tej vojny, čiže máme len minimum spomienok ľudí, ktorí boli v tomto regióne na udalosti prvej svetovej vojny. To je vec, ktorú už my dnes nevieme napraviť. My aj keď už rozprávame s miestnymi obyvateľmi, tak to už sú spomienky, ktoré prešli 2 generáciami, čiže sú veľmi buď skreslené, nepresné. Už z pohľadu historika je s nimi veľmi ťažko pracovať. Napriek tomu teda máme nejaké písomné pramene, máme spomienky, či teda vojakov, dôstojníkov ruskej armády, rakúsko-uhorskej armády a občas sa teda nájdu aj spomienky nejakých miestnych obyvateľov. No je to, ako vrajím, veľmi komplikované. Časť obyvateľstva samozrejme vítala príchod ruskej armády, napríklad časť rusínskej inteligencie taktiež tým, že tu v predchádzajúcich rokoch prebiehal národnostný útlak, tak videla záchranu v tom, že
že teda ruská armáda vytrhne aj rusínske obyvateľstvo v podstate z Uhorska a z toho národnostného útlaku. Čiže to tu určite existovalo. Máme však napríklad zaujímavé spomienky, to je presne o tej pestrosti tej ruskej armády, že boli jednotky, ktoré nevedeli po rusky. Máme spomienky od Medzilaboriec, kde sa napríklad miestne obyvateľstvo s kozákmi jednoducho nedohodlo, pretože tam bola taká jazyková bariéra, že to nedokázali. No, okrem toho, najmä v tom roku 1914, kedy ten prienik ruskej armády do vnútrozemia Uhorska bol veľmi nečakaný, tak to spôsobilo mimo iné to, že aj vlastná rakúsko-uhorská armáda sa nie vždy korektne správala k miestnemu obyvateľstvu. Ale znova, to bolo vždy postavené možno aj na tom, ktorý veliteľ velil tej jednotke a ako sa správal. V spomienkach arcivojvodu Jozefa, ktorý velil 7. zboru rakúsko-uhorskej armády, tak on vo svojich spomienkach z novembra 1914 uvádza, že keď prišla do Stropkova, tak sa stretol, ak sa nemýlim, s generálom Kolerusom, s Kolerusom, a ten mu vlastne rozprával, že pri svojom ústupe vypaľuje dediny, aby stiažil postup ruskej armády a vlastne ten arcivojvoda Jozef to hodnotí, že je to strašne barbarský postup a že on by v živote čosi také na vlastnom obyvateľstve nepáchal. Čiže aj v rámci tej armády boli spory a celé sa to nakoniec riešilo tak, že ministerský predseda komunikoval s hlavným županom a taktiež aj s napríklad zástupcami cirkví alebo zástupcami štátu v regióne, aby sa vlastne celý ten incident uhladil, že časť tých rakúsko-uhorských jednotiek sa tu správala veľmi nekorektne. Ale znova nebolo to tak, že by to ostalo ako téma, ktorej sa nikto nevenoval, ale naozaj to bolo riešené na najvyššej úrovni, že takýmto konaním si tá rakúsko-uhorská armáda podkopáva dôveru toho už aj tak možno menej loajálneho obyvateľstva na severovýchodnom Slovensku. No a znova, mnoho aj ruských jednotiek, samozrejme, ktoré tu prišli, tá jazyková bariéra tam nebola, čiže v niektorých dedinách máme spomienky, že tá komunikácia fungovala normálne a korektne. Treba si ešte uvedomiť, že to nebola totálna vojna ako druhá svetová, čiže aj komunikácia dôstojníkov tých znepriateľených armád fungovala relatívne korektne. Takže naozaj tie vzťahy treba brať prípad od prípadu a je až zarážajúce, že možno nikto sa tej téme hlbšie nevenoval. My sme vojenskí historici, čiže ja sa a priori viac zaoberám tými vojenskými operáciami, priebehu bojov, dohľadávaniu možno mien vojakov, ktorí tu zahynuli, ale chýba na Slovensku historik alebo historici, ktorí by sa hlbšie pozreli na to, aké boli vlastne vzťahy civilného obyvateľstva k armáde, civilného obyvateľstva k vojne. No čiastočne to rieši jedna kolegyňa v Bratislave, ale to je tak dlhodobo zanedbávaný výskum, že jedna osoba nie je v silách jednej osoby, aby vlastne ten dlhodobý deficit dobehla. Ja by som tu chcel dodať len to, že určite súhlasím s názorom, že je to problematika veľmi zanedbaná a ten výskum tu evidentne chýba. Ale keď sme sa aj rozprávali o tých rôznych príkladoch, tak ono skutočne práve na našom území práve najviac tých negatívnych správ alebo zmienok máme práve tu z okresu Bardejov, kde bol práve ten 3. armádny zbor, ktorému velil generál Kolerus. Takže toto bol zjavne taký radikál, vojenský jastrab, ktorý teda v podstate jednoznačne nedbal na miestne civilné obyvateľstvo, sledoval si iba svoje vojenské ciele a celkom určite patril aj k radikálom vo velení rakúsko-uhorskej armády, čo sa týka nedôvery k slovanským národnostiam napríklad, pretože vieme o tých zatýkaniach v radoch rusínskej inteligencie a podobne ich koncentrácii v zázemí ako nedôveryhodného obyvateľstva. No ale čo sa týka aj tých nádejí tej inteligencie na ruskú pomoc, tak to bolo úplne rovnaké, ako to bolo u slovenskej inteligencie. Však poprední predstavitelia slovenskí politickí predstavitelia, tí sa nádejali koncom roku 1914, že čo chvíľa budú kozáci napájať svoje kone v Dunaji a že to bude teda znamenať oslobodenie od maďarizácie, od útlaku, ktorý jednoznačne v Rakúsko-Uhorsku prebiehal. To si musíme jednoznačne povedať. Takže je to určite problematika, ku ktorej by sa ešte oplatilo robiť naozaj rozsiahly výskum a mnohé veci tam naozaj doriešené nie sú. No, što určitejší treba spomenúť je koncentračný tábor Thalerhof v Rakúsku. Vlastne to bol určený pro Rusíniu, čiže čom vlastne až to tak zašlo, že tých Rusíniu
tu z toho severovýchodného Slovenska z Lempoviny internovali až do Rakúska, do Tallerhofu. Tu by najprv bolo treba vysvetliť, že slovo koncentračný tábor, keď sa povie, tak sa chápe v duchu druhej svetovej vojny v podstate a väčšinou ako tábor likvidačný. Koncentračné tábory vo svojej podstate, tak ako ich prvýkrát zavietli Briti počas búrskej vojny, mali slúžiť na koncentráciu obyvateľstva, ktorému sa nedalo veriť, aby boli vyčlenení z nejakej zóny, kde by mohli aktívne napomáhať nepriateľovi. Čiže v tomto prípade aj rakúsko-uhorské orgány sledovali predovšetkým úlohu vytipovať práve tú inteligenciu z toho priestoru, kde mali nastať boje alebo ku ktorým sa blížili boje a stiahnuť ich preč ďaleko do zázemia, aby nemohli aktívne pôsobiť v prospech nepriateľa. V tomto jednoznačne im nedôverovali. Čiže preto prišli tie prvé príkazy k internácii, určite boli dopredu robené zoznamy, pravoslavných popov, učiteľov a tak ďalej, ktorých v podstate, alebo teda grékokatolických pravoslavných, to už je jedno, ale ľudí, ktorí z pohľadu tých politických štruktúr rakúsko-uhorského štátu nemali dostatočnú dôveru a najmä nie v situácii, kedy sa blížila ruská armáda. Choď môže hovoriť, že to nebol likvidačný tábor alebo určený na likvidáciu, ale predsa len toto podmienky, aké tam ľudia mali, tak fakt či chorobnosť, alebo toto perše, čo prešli, nemali ani toto baráky postavené, že ich postupne museli budovať. Čiže to určite tie podmienky tam boli veľmi zlé. Ja dokonca mám pocit, že sa to týkalo ešte viac možno Lemkov z dnešného Poľska ako z nášho územia. Pretože ten postup, keďže to bola časť Rakúska, tak postup tých rakúskych orgánov bol ešte tvrdší ako postup uhorských orgánov na našej strane. Ale znova, neprebehol serióznejší výskum, ktorý by zmapoval, koľko tej inteligencie bolo napríklad z nášho územia do toho tábora odvedenej. Pretože ja keď čítam napríklad komunikáciu cirkevných orgánov miestnych alebo samosprávy s župou, s županom, podžupanom, tak tam normálne kňazi fungovali, hlavne teda grécko-katolícky a mnohokrát práve tá inteligencia tlmočila rozhorčenie toho častokrát negramotného miestneho obyvateľstva na to, ako sa správa či rakúsko-uhorská alebo ruská armáda. Lebo mnohokrát bola to periféria, to si tiež treba uvedomiť a tak ako dnes, tá vrchnosť často nechápala problémy tej periférie, čiže my tu máme listy napríklad kňaza z Becherova alebo myslím, že Nižného Orlíka, ktorí upozorňujú na to, že škola bola pri bojoch zničená, dodnes nie je opravená, deti nemajú kde chodiť do školy, alebo že vojsko, ktoré putuje ďalej na front, tak požaduje od miestneho obyvateľstva tak veľké dávky krmovín pre svoje zvieratá a že gazdovia napríklad z južnejších častí krajiny si neuvedomujú ako vojaci, si už neuvedomujú, že jednoducho tu sa nedá dopestovať také množstvo, aj v tomto horskom teréne, také množstvo krmovín ako kdesi, pri Debrecine alebo pri Budapešti. A takéto konflikty potom vlastne práve aj tá časť tej rusínskej inteligencie tlmočilo tým orgánom. Čiže naopak, znova sa vrátim k tomu 14. roku, keď ten prielom bol taký nečakaný a v tomto priestore vznikol ako naozaj veľký chaos, tak dochádzalo napríklad k udeľovaniu trestu smrti aj za činy, ktoré možno neboli hodné toho trestu smrti, ale vznikalo to z toho, že tu bola panika. Tí velitelia možno svoju neschopnosť často radšej hodili na nejakého vyformovaného alebo vyfabrikovaného špiona, ktorý mal upozorniť ruskú armádu. A znova, je tomu strašne málo materiálu a ešte aj to málo materiálu zatiaľ nikto vedecky nespracoval. Čiže to je veľká úloha, myslím si, aj pre historikov, ktorí majú možno vzťah k rusínskému obyvateľstvu v tomto regióne, aby sa tej téme venovali oveľa viac. Jedno, čo vieme určite, je, že napriek 6-mesačným bojom v tomto priestore nedošlo k masovým stratám na ľudských životov medzi civilným obyvateľstvom.
pretože v zásade to civilné obyvateľstvo bolo vždy násilím vyhnané z tých dedín, alebo vo veľkej časti sa snažili tých ľudí stiahnuť trošku do zázemia, aby neboli priamo na línii bojov. To znamená dediny, ktoré častokrát sa bojovalo tým, že v údolí bola dedina, kopce na jednej strane dediny ovládali rakúsko-uhorské jednotky, kopce na druhej strane dediny ruské a tá dedina tvorila práve územie nikoho. Ale v tom území nikoho sa bojovalo, tam prebiehali palebné prepady a tak ďalej, čiže nebolo možné tam žiť a fungovať. To civilné obyvateľstvo bolo stiahnuté z tej línie frontu. Takže určite nemôžeme povedať, že nikto v tých bojoch nezahynul z civilných obyvateľov, ale priamo pri bojových aktivitách v podstate väčšina obyvateľstva bola stiahnutá preč mimo. Toma dopadami Prvej svetovej vojny na rusinské obyvateľstvo by sme mohli ukončiť našu dnešnú reláciu na kus histórii, v ktorej boli našimi hostiami skutočne odborníci na Prvú svetovú vojnu z klubu vojenskej histórii Beskyt z Humenoho, to pán magister Martin Drobňák, ďakujeme krásne. Ďakujem aj ja. A takisto aj pán doktor Radoslav Turik, ďakujeme krásne. Ďakujem. Od mikrofónu sa s vami lúčiť redaktor Láďo Jasik. Majte príjemný večer.